Dôležitá časť, potom ako koňovi nasadím ohlavku, tak predpokladám, že ho chcem niekam odviesť. Čiže z toho vyplýva, že vodenie je druhá najdôležitejšia časť v základnom systéme výcviku koňa alebo pri každodennej manipulácii. To znamená, nechcem toho koňa ani vláčiť za sebou a nechcem, aby ma ani predbiehal, chcem, aby ma nasledoval. Tá vodiaca pozícia môže byť rôzna. Môžem koňa vodiť tak, že bude chodiť za mnou, môžem koňa vodiť tak, že bude chodiť tak, že jeho nos bude vedľa môjho ramena. A môžem chodiť s koňom tak, alebo vodiť koňa tak, že jeho rameno bude vedľa môjho ramena. Otázka je, že od čoho to závisí. Je to asi na osobnej preferencii, ale pre mňa je asi najdôležitejšia pozícia tak, aby ten kôň chodil jeho nos vedľa môjho ramena. Je to pozícia, z ktorej mám ešte dostatok času koňa pohnúť, čiže není za mnou, ako keď v pozícii, keby som ho vodil za sebou. A mám dosť času zareagovať, keď ma predbieha, na to, aby som sa nedostal za jeho rameno. Pretože pozícia za jeho ramenom už je pozícia, kedy nad koňom strácam kontrolu. Pozícia, keď vediem koňa za sebou, môže sa ten kôň za mnou flákať, môže chodiť príliš pomaly a nemám na ňo potom taký dosah na to, aby som ho pohnal. Preto asi najneutrálnejšia pozícia pre mňa je jeho nos vedľa môjho ramena. On si teraz trochu prešiel až pred moje rameno. Zase som ho zacúval späť. To je vlastne tretia dôležitá vec, naučiť toho koňa, aby ma nepredbiehal, aby ostal stále so mnou. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Čiže napnem vodítko, ak ten kôň ma nenasleduje, poženiem si ho smerom dozadu. Zastavím, ak kôň nezastavil so mnou, tak si ho cúvnem trochu tlakom na prsia. Tento kôň je predsa len skúsenejší, na budúce si ukážeme nejakého menej skúseného koňa, aby to bolo reálne, aby to nebolo o tom, že vám tu ukazujem len niečo, čo už je hotové, ale aby som vám ukázal niečo, ako sa to učí. V zásade ide o to, aby ste si len uvedomili, že tie kone sa nemajú za sebou vláčiť a ťahať na vodítku, a ide o to, aby sme si uvedomili, že tie kone nás nemajú ani predbiehať a strkať do nás ramenom. Takže znovu napnem vodítko, keď ma nasleduje, povolím. Oni sa učia z povolenia tlaku, neučia sa v mieste, kde tlak trvá. Znovu napnem, povolím. Napnem, ak nenasleduje, poženiem si ho koncom vodítka. Zastavím, on by mal zastaviť so mnou, ak nezastavuje so mnou, zacúvam si ho. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a teším sa na ďalšie stretnutia s vami. Ahojte.